Nepomohli jeho protesty. Švédi zvládli buly. V útočnom pásme Karlsson na Omarka. Zvedete si, nevysoký hráč, krátka hokejka, ale dokáže s ňou robiť obrovské divy, spolupráca s Harjum. Karlssonova delovka. A Hokov nevedel, kde je puk a trojnásobné dorážky Švédov. Puk skončil v bránke. Johan Harju otvára skóre. 17 sekúnd trvala táto švédska presilovka. Česi odolali pred tým hraným dvom hrám početnej výhode od troch koruniek. Dokonca aj tej dvojnásobnej v trvaní necelej minúty, ale v 9. minúte sa už presadil strelecký Johan Harju. Štvrtý gól na týchto majstrovstvách sveta, vyrovnáva sa Pejer Wisvenssonovi. Pozrite sa, teraz Vokoun stratil puk z dohľadu, už tá prvotná dorážka Harjuho mohla skončiť v bránke. Všetko mladí švédski hráči, ktorí zrealizovali túto presilovku. Omarková prihrávka na Karlssona, ktorý o týždeň oslávi 19. narodeniny. Tu je Harju, ktorý nevidel a ktorý v podstate zabránil Enqvistovi úspešnej dorážke, ale potom to všetko napravil pomedzi Vokounove betóny.